Zatiaľ si počínajú naozaj bravúrne, tak ako to bolo aj u jazdy jeho predchodcu. Sledujte ten krásny drevený interiér, ktorý má toto vozidlo. A opäť napriek menším rozmerom zvláda fantasticky túto trať. Slovenskej Lubče. Poprvýkrát sa uskutoční na futbalovom ihrisku v Podkoniciach dnes o 17:00 Renegade Fest, na ktorom vystúpia formácie nielen zo Slovenska, ale aj z Čiech. Dnes skončil ako najúspešnejší. Samozrejme ešte pre všetkých vás ostatných je pripravený exibičná jazda, pretože táto show pre divákov je naozaj ojedinelá, pretože bežne sa títo jazdci takto na verejnosti neprezentujú. A medzi vami by sa mali nachádzať dievčatá, ktoré majú pri sebe Jeep Wrangler. Tak to bola na asi skúška a teraz ju na ostro. Teraz ju ďalej pozbudili a teraz máme pomienú rovnicu. Označené ako Jeep Village Hotchkiss M201. Je to vozidlo, ktoré prišlo sem z revúcej. Je to tu, áno, pozbuďme tohto jazdca. Vidíme, že napriek drobným problémom prechádza ďalej. Nasledujú schody. Vidíme, že tieto prekažky zvláda aj tento jazdec veľmi s prehľadom. Prešiel bez problémov aj túto voľbu priekopu, zaslúži si potlesk.